Tak, ahojte. Tak, tak je tu stream opäť, takže môžete sa pripojiť, kto chce. Môže sa stať, že keď bude niečo dôležité, čo napríklad môžem toto objaviť, tak vám to napríklad prečítam, keďže aj ten notebook mám na pozadí, takže všetko dôležité, o čo napríklad budete písať, tak ja to môžem kľudne aj dohľadať kedykoľvek. Takže asi takú hodinku tu budem. Asi hodinku, asi 50 minút. Uvidí sa podľa okolností. Možno takých 40, 50 alebo hodinku. Takže môžete sa pripájať, kto chce. Aby som nezabudol, vždy bude taká klasika, že vám vždy poviem niečo, čo napríklad v rámci tohto počas dňa nejako skrátenie, čo som zažil. Takže nejaké také kratšie veci. No dneska to bolo také klasické, že dneska som si opäť tie ambientné mixy pustil, čo vždy. Dneska to bolo bez mantry, lebo už je to také, že už to ani nebude treba. A nejaké albumy na Spotify som si pustil. Tak náhodne niektorých ľudí, že to ani nemám nejako také plánované. Piatky mám vždy také, že si púšťam najnovšie albumy, čo vyjdu. To už je taká klasika. Že je taká klasika v mojom ponímaní. Takže toto. Takže opäť to bolo hudobne. Potom som sa prešiel a potom som si tak ako vždy a potom som si taký ako urobil taký oddychový moment, že som si sadol na lavičku, som pozoroval všetko okolo seba, ľudí, púšťal som si pesničky, ktoré dotvárali ten podkres tomu celému tej atmosfére. Teda dneska výnimočne som si ich pustil viacej. Dneska som si aspoň z 5 pesničiek pustil vonku. Väčšinou také pomalšie, lebo mám také teraz dosť mám také hlbavé dni, zamyslené, že veľa premýšľam a tak. Že tak dumám ako keby, čo sa ako môže diať v tom živote a tak. A potom som si klasicky toho Moby opustil na záver. Moby je srdcovka. Tou pesničkou svojou obľúbenou zakončujem prechádzanie. Občas si sadnem ku jazierku niekedy. Asi tak podumem. Len tak, že nehľadám v tom nejaký hlbší zmysel. Len viem, že to treba dakedy. Že to treba. Aby človek našiel nejakú pravdu v sebe, o ktorej vôbec netuší, že môže existovať.
je to tak, že pozriem sa, či sa niekto nepripojil, ale to by mi už dávno ukázalo. To by mi extrémne dávno ukázalo. Dobre, pozrieme sa ešte tu. Publikum ešte žiadne. Ale to sa dúfam zmení. Hop. Počkaj, rozmýšľam, či zdieľať vysielanie pre istotu. Či sa neodpojím od toho vysielania, keď to budem zdieľať. No, uvidíme. Čakám, kto sa opäť pripojí. Akí ľudia. Lebo minule som chcel tamto skúsiť, ale nejako som to ani nevyskúšal. Keďže vlastne ten človek ako mal ten technicky tiež ako problém. Takže takže mi to vlastne ako keby ani nešlo sa s ním spojiť. Ale tak chcel by som, aby aj o tom boli tie streamy, že sa človek môže aj cez ten videohovor spojiť s tými ľuďmi. Viem, že teraz je to také, že nedávam o tom vedieť Čau Martin! Že nedávam o tom tak v predstihu vedieť, lebo ešte stále to treba nejako vylepšiť. Treba to vylepšiť a poriadne na tom zamakať. Viem, že keď tento stream dokončím, tak potom bude dlhá trošku pauza, aby som porozmýšľal nad tým, ako s tým naložiť poriadne, s tými vysielaniami. Lebo predsa najlepšie by to bolo robiť večer, ale je to náročné robiť večer, keď niektorí ľudia sú keď sú preč, keď sú napríklad ade vonku, to je to dosť také náročné. Ale tak je to dobré tak pozvažovať si možnosti, ktoré prídu. Martin, čau, oficiálne čauko, ty si prvý dneska. Ty si dneska prvý. Momentálne. Ty si dneska momentálne prvý, som zvedavý. Dianka, ahoj. Takže vždy budem mať takto, keď človek aj nenapíše ahoj, tak ho vždy pozdravím. Aj keď mi ukáže, že napríklad ma pozeráte, tak vás pozdravím. Aby ste vedeli, že si to extrémne vážim, keď niekto na to klikne. Si to extrémne cením. Takže kľudne mi píšte, čo vás napadá, píšte, pýtajte sa. Hoci čo. Hoci čo vás napadá. Kľudne sa to môže aj opakovať. Kľudne, keď tam budú nejaké slová, tak sa môžu aj opakovať kľudne. Aj viackrát za sebou. Budem s tým v pohode. Budem s tým absolútne v pohode. Takže kľudne píšte.
že zatiaľ, čo budem čakať na niektorých ľudí ešte, tak vám poviem, čo mám, dá sa povedať, ešte také rozpočúvané. Mám niektoré tie pesničky. Teraz mám momentálne ako takú veľmi talentovanú speváčku rozpočúvanú, Alia sa volá, a ako veľmi pekné pesničky má. Tak to mám rozpočúvané, to si postríme, potom dokončím. Takže vždy je tá sobota je tak náhodná, že keď niečo objavujem, vždy je to tak vecou náhody, že toto vždy je to takou vecou náhody, vždy, lebo si často uvedomujem, že keď človek plánuje niečo si hľadať do toho, tak po väčšine to, čo chce, nenájde. Po väčšine. Teda aspoň z mojej vlastnej skúsenosti to tak je, že nie vždy nájdem to, čo by som napríklad chcel nájsť, lebo to kľudne píšte. Martin, kľudne aj ty píš, hocičo, čo ťa napadne. Sem do toho streamu. Kľudne si kliknite a kľudne píš, čo ťa napadá. Ja si to prečítam. Deniska, ahoj! Ja si to prípadne pozriem aj na druhej obrazovke. Pre istotu, lebo človek nikdy nevie, čo. Serus Martin, ako sa máš? Ja si pozriem niečo aj na druhej obrazovke, lebo človek nikdy nevie pri týchto. On tam bude trošku taký. Pozriem počkaj, okej. Počkaj. Rozmýšľam, či to pôjde, počkaj. Umožnite publiku účasť v živom videu. Čo, skúsime to, Martin? Skúsime? Počkaj, Počkaj. Publikum. Že pozvete členov publika, aby sa pridali do vášho vysielania. Viktorka, ahoj. Dobre, celkom. To je super a ja sa tiež mám dobre. Dá sa to zvládnuť. OK. Ešte, ja to asi skúsim na budúce, lebo ak by náhodou písali viacerí ľudia napríklad, tak ja by som potom už nemohol ani vnímať to, čo píšu tí ostatní ľudia, to ak by napísali. Takže vieš čo, počkaj, vidíš to. Možno to aj skúsim, uvidíme. Počkaj, skúsim. A to by bol zase na dlho rozhovor, to by bol strašne na dlho rozhovor potom. Ale tak. Dneska si bude len asi do 6. bude stream. Do 6. alebo 17.50, 17.40. Čo máš? Máš dobrý víkend zatiaľ? Pozriem sa, kto. Uvidíme. Ja čakám, kto sa ešte napojí, lebo určite to cez to video chcem skúsiť niekedy. Chcem to niekedy skúsiť. Keď príde
správny čas, tak to určite chcem skúsiť. Keď si to pozerám takto cez ten počítač napríklad, tak tak je tam taká, neviem ako to je, či tam nie je nejaká odozva alebo niečo. Ťažko povedať pri týchto, keď sú tie streamy, lebo niekedy môže byť odozva medzi mobilom aj notebookom. Dobre, nejdem sám seba pozerať, aby som sa tým nerozstyloval. Počkaj, ešte na chvíľku to možno, počkaj, skúsime to, možno to aj skúsim, uvidíme, či to pôjde. Ja ťa pozvem a pozriem sa, kto to, či niekto ešte niečo píše. Skúsim to asi. Keď už mi ukazuje, že ťa mám pozvať, tak ťa pozvem. Uvidíme. Dobre. Skúsime. Počkaj. Pozriem sa, kto... Dobre, príjmeme, OK. Technické problémy píše. Technické problémy. Skúsim to ja ťa pozvať, lebo to teraz mi ťa neukazuje. Skús to ešte raz pre istotu. Neviem, prečo to blbne. Lebo keď by som to chcel skúšať s inými ľuďmi, tak je to dosť také ako challenge. Počkaj, pozvať publikum. Ivko, čau. Teba budem, ešte skúsime pozvať publikum, no. Kúrnik, pozvem najprv Martina, a potom to skúsim s tebou. Vezmite hostia, OK, vezmem ho pred kameru, ideme to skúsiť. Uvidíme, či to pôjde. Ja sa musím pozrieť, či všetko funguje, či mám zvuk zapnutý, či nie je nejaký problém. No, zatiaľ pridáva sa, uvidíme. Už ste dvaja, dobre. Vezmite hostia pred kameru. No, Martinovi to spadlo asi. Pridáva sa, takže ja vlastne nemôžem toto. To je takto. Pripojenie zlyhalo. Karinka, ahoj. Takže môžete písať, čo len chcete. Počkaj, skúsim to s tebou, či to pôjde. Musím skúsiť všetky možnosti, čo sú, lebo to človek nikdy nevie. Keď napríklad budem robiť nejaké budúce streamy, tak bude dôležité vedieť, či to ide. Keď sa budem chcieť s niekým spojiť. Hoď aj keby sa s tým človekom spojím, že
on bude počuť cez ten zvuk napríklad, že to nebude klasický video, ale no skúsim to asi takto, lebo to asi skúsime. Je to dosť také náročné, ale keď to nevyskúšam, tak nebudem vedieť. Treba poskúšať technické veci. Lebo počujeme sa? Áno. Ja skúšam, či to ide, lebo Dobre. Lebo som to chcel aj s Martinom skúsiť, ale Martinovi to vypadlo. Tak. Ja viem, to vypadá nejaké technické tieto. Lebo chcem robiť takéto živé vysielania, že sa aj spojím s ľuďmi, aby dačo aj ľudia z toho mali, že si vypočujú niečo. No čo, ako si mal deň? No, ja som mal dobrý deň, som dneska kosil. Paráda. Okolo domu. Paráda, to je super. No a teraz oddychujem pri telke. No super, ja tiež tak, ja oddychujem, nejakú hudbu som si pustil a... No tak to je perfektne, Jožino tiež. No, super. A vysielam, čo ti poviem, vysielam, takže idem s kožou na trh, takže musím toto s tým popasovať. A nejaké technické problémy riešim, lebo toto no vidíš to sranda, že napríklad keď pozerám ako seba cez notebook, tak ťa tam vidím normálne, ale keď som na telefóne, tak ťa nevidím. Neviem, no, ale to je najväčšia sranda, že vlastne ja vidím taký ako prázdny obraz, ako keby na telefóne. Pozriem sa toto. Dobre, ešte aj Martinovi zavolám, bude sranda, aspoň to vyskúšam. Serus, dobre, Martin, serus. On je so Zuzkou udobril. Paráda, tak to má byť. Treba sa udobrovať. Má čísla. Hej. Dobre, vieš čo, Martin? Dobre. Mám ju rada a ľúbim ju. Paráda, tak to má byť. Dobre, ja zavolám, vieš čo, ešte Martinovi zavolám, lebo ja to potrebujem odskúšať aj s ním. Dobre. Takže... A pozdrav ho do mňa. Jasné, pozdravím, hej. Dobre. Tak paráda. Dobre, odskážem mu. Dobre, ďakujem pekne. Zatiaľ, čau. Ahoj, čau. Díky aj tebe, čau. Ahoj sa pekne, ahoj, čau. Čau. Dobre, Martin, čau. Keď neviem, ako to vložiť. Dobre? Dobre, idem to teraz skúsiť ďalšie. Či to pôjde? Pozrieme sa na to. Keď chcem robiť budúce vysielania, tak je dôležité je, aby to išlo. Aby to išlo na 100%, aby to bolo vymakané. Aby to šlo na 100% bez nejakých problémov. No, pridáva sa. Zatiaľ počkáme, čo to spraví. Čo to spraví celé. Pridáva sa, nejako to blbne zatiaľ. Nejako to zatiaľ blbne. Martin, vieš čo, počkaj, vieš čo, ja to skúsim, či to pôjde, ja som ešte, pozvať, tam mi ukazuje, že pozvať publikum, takže pozvem, skúsim to ešte raz, či to pôjde. Skús ty dvihnúť, či to pôjde, skús ty dvihnúť. Skús ty dvihnúť, či to pôjde. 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 Skús ty dvihnúť, či
Neviem, či ti tam niečo nevypadáva, alebo... Keď som to skúsil s Ivom, tak jemu to išlo na prvý raz. Ale mu to išlo na prvú šupu. No pridáva sa, takže zatiaľ je to také, že len sa ten človek pridáva, ale neukáže mi to na tej toto. Neukáže mi ten nápis no pripojenie zlyhalo, no. Pripojenie zlyhalo, takže no s tebou mi to ako si nejde, ale tak treba skúšať. Treba skúšať, lebo určite chcem robiť takéto streamy poriadne. Poriadne aj s nejakými hostiami. Že by som sa spojil s niektorými hostiami. Teda aj s tými, ktorí už boli napríklad na Instagrame. Po nejakej dobe, aby som zistil, ako napredujú v tom živote a tak. A mám tam ešte jedného človeka, s ktorým by som sa chcel spojiť. Mali sme robiť takú spoločnú vec. Teda mali to byť také... Tie telefonáty mali byť častejšie, len sa tam ako nejaké veci sa udiali na mojej strane, niečo sa udialo na strane toho človeka. Počkaj, idem to skúsiť teraz. Tak. Idem to skúsiť teraz, či to pôjde. Počkaj, ty si mi poslal... Kľudne mi môžeš aj napísať, či vlastne ako to funguje, lebo to je ako, že ty mi zavoláš a ja to dvihnem a potom ako keby sa zobrazí ten človek, ako keby sa mi zdá. Neviem, ako to tu funguje, lebo to potom by malo ukázať, že vezmite toho človeka pred kameru. Niečo také by to malo ukázať. No to je zvláštne, že to nejde. Je to zvláštne. Publikum. Píše, že pripojenie zlyhalo, no. Pripojenie zlyhalo. Ty mne zavolaj, počkaj, ty mne zavolaj. Dobre, ja skúsim. Ešte ja skúsim, dobre, ja to môžem skúsiť. Mne len ukáže, že umožníte publiku žiadať účasť vo vašom videu. Takže dobre, idem to dať, skúsiť to dať. Lebo ja prakticky len takto môžem, ako keby, tam ani sa nedá spraviť nič viacej, ako keby. Tam ani sa nedá spraviť nič viacej. Neviem, či... Pozriem sa, čo sa dá robiť. Tuto nič moc, to sú len nastavenia. Tuto nič moc tiež. Neviem, a potom mi napíše, že pripojenie zlyhalo. Ani neviem prečo. To je také zvláštne celkom. Takže ja ako keby tebe volám, potom ty mne voláš, ale vždy to pripojenie vypadne. Ani neviem prečo. To je také zvláštne. To je celkom taká zvláštna anomália. No, pripojenie zlyhalo, no. Pripojenie zlyhalo. Ja to skúsim takto.
Ja to budem skúšať, dokým to nevíde. No. Dokým to nevíde. Netreba sa vzdávať. Neviem, môže byť, že to pripojenie ľudia majú rôzne. Počkaj, prepáč, ja neviem, či som ťa nezrušil teraz, Bože. Prepáč, ja som ťa asi nechcene zrušil asi. Neviem, prečo to nefunguje, netuším, neviem, či to nie je internetom alebo nejakými inými vecami, ktoré ani nemám šancu ovplyvniť, lebo to tak. Dobre, Martin, vieš čo? Vidíš to? Počkaj. Ja už viem, ako to urobiť. Počkaj. Martin, vieš, čo ma napadlo? Takže ja kliknem na teba. Mi to ukazuje, že ja kliknem na teba a vtedy ja požiadam ako teba o toto. Nepíše, že máš nejaké technické problémy, píše. Neukazuje, že ty máš technické problémy. No, píše mi, že zlyhalo pripojenie. Ale dobre, že to skúšame. Dobre je, že to vyskúšať. Martin, vieš čo? Ja to asi keď to nepôjde, tak sa s tebou spojím osobitne. Keď to nepôjde. Mám pocit, že neviem s tým ako keby nič urobiť.
Ale pridávaš sa. Pridávaš sa, to je hlavné. To je dobré, že aspoň je to dobré, že takto človek môže odskúšať veci a poriešiť ich. Dobre, tak ešte zo možno 20 minút možno potiahnem 10 a budem končiť, lebo prakticky to, čo ako keby som chcel dosiahnuť, sa podarilo. Takže to je to najhlavnejšie gro toho celého. Dobre, Martin, budem to skúšať, dokým to nepôjde. My to nevzdáme predsa. My to predsa nevzdáme. To už by bolo zvláštne, keby sme to vzdali. Dobre, ešte zo pár pokusov tomu môžeme dať. Ja sa s tebou spojím. Aj technické problémy. Ja vždy, keď kliknem ako na toto, tak mi vždy ukáže, že máš technické problémy. Ale nevadí. Nevadí, všetko je tak, ako má byť. Počkaj, skúsime teraz, keď si v hre. No, teraz už by to mohlo ísť. Keď vlastne si už tam keď si už ako keby keď už si zelený v tej ako v tom okienku četovacom. Dobre, Martin, asi to nepôjde, tak kľudne mi napíš hocičo mi napíš, aby sa trošku ten čas minul. Kľudne hocičo píš. Lebo vyzerá to tak, že asi to nepôjde. Vyzerá to tak, že to asi nepôjde, takže kľudne môžeš napísať hocičo. Kľudne napíš. Kľudne hocičo napíš do chatu. Streamy sú aj o tomto, že to nie je o tom, že to musí byť tip-top, ale že je to aj o riešeniach, ktoré treba za pochodu robiť. A sú to rôzne, ako aj technické.
toto sa mi zdá, že toto bolo presne to, s čím sa nedalo moc veľa spraviť. Lebo to predsa ako, keď je to chyba na druhej strane, tak tam asi jedine ten človek musí niečo spraviť. Takže asi to by som asi chcel povedať, to je asi to jediné. A dneska čo ma čaká? Dneska ten album dopočúvam, niečo si pozriem, nejaké videá, možno aj nejaké tieto reakcie, nech je trošku tak zrušo. Nech sa trošku aj pobavím. Lebo aj to treba niekedy sa aj pobaviť. A zasmiať, lebo keď sú tie hlbavé dni, tak na ne pomáha jedine si pozrieť niečo vtipné. Takže tak. Ešte počkám zo pár minút, či sa niekto nepripojí. A ak by už sa nepripojil nikto, takže... Ale ďakujem všetkým, čo sa pripojili sem. Všetkým. Ďakujem všetkým, čo sa sem pripojili. Extrémne si to cením a vážim. A teším sa na to, keď to bude znovu. Ale nebude to tak skoro. Nebude to, že po týždni. Lebo treba mať aj odstup času od toho nejaký. Aby som si mohol premyslieť, o čom by to mohlo byť. Nasmerovať to niekde. Predsa na Facebooku je ťažšie robiť vysielanie ako na Instagrame. Lebo na Instagrame je to také viacej OK ako tu. Ale tak nie sú iné možnosti. A musím naložiť s tým tak, ako sa dá, ako to len ide. Takže len to môžem povedať, že robím, čo viem, čo je v mojich silách, aby to bolo v pohode. Ja rozmýšľam, že koľko ľudí príde, lebo tie čísla to nie je dobré, keď človek rieši čísla. Takže treba riešiť len to, že niekto príde. Ozaj, keby naskok príde, tak je to aj to dobré. Keď niekto aj naskok príde, to tiež vie pomôcť. Takže tak, no. Takže asi už to nejdem to nejako zložito naťahovať, lebo už je aj čas trošku aj prísť na iné myšlienky. Ale ďakujem všetkým, kto sa pripojil, aj keď ozaj viacero ľudí na skok prišlo, tak aj to sa ráta. A to je dôležité. Takže ďakujem všetkým za pozornosť a budem sa tešiť niekedy na budúce. Tak peknú sobotu. Počkaj. Andrej, ahoj. Ešte teba pozdravím. A celkovo zdravím všetkých, ktorých aj som nepozdravil menovite, ale zdravím všetkých. Takže asi ešte počkám, či sa niečo neudeje. Či sa niečo neudeje predsa, nejaký zvrat, či sa neudeje, ale už asi je to také, že už
už sa tam veľmi veľa ani nemá čo udiať, lebo ak ľudia prídu len na skok, tak už tam ani není čo také urobiť. Toto pozerám. Dobre, takže to sa tu stále pripája. Ešte jeden taký človek neznámy. Dobre, asi bude potrebné to v najlepšom ukončiť, lebo aby sa to nezvrtlo v niečo, čo veľmi ani nie je potrebné, aby sa zvrtlo. Takže je čas sa rozlúčiť. Je správny čas. Takže ďakujem za pozornosť a budem sa tešiť niekedy na budúce. Keď čas alebo okolnosti to vydajú, tak to spustím opäť. Ale neviem, ale budem asi dávať s väčším toto. Budem dávať asi, nie že asi, ale určite s väčším predstihom vedieť. S väčším predstihom už budem aj v rámci stránky na nejakých veciach robiť, takže viem, že treba makať tahet, ako sa dá. Takže ahojte a krásnu sobotu vám prajem. Ahojte.